Ja tých mojich chalanov poznám dokonale a viem, že vždy chcú dať na ihrisku 100%, ale dneska to nešlo. Dneska od prvej minúty sme si nevedeli súvisle prihrať, v ofenzíve sme boli neškodní. Mali sme pomalé nohy v defenzíve, strašne veľa taktických chýb tam bolo a nedokázali sme za celých 90 minút, sme nemali ani jeden úsek toho zápasu, že by sme ten zápas dostali pod svoju kontrolu, či z loptov alebo bez lopty. A jediné na konci potom Robopík mal dve také vážnejšie šance, z ktorých sme mohli dať gól, inak to bolo z našej strany veľmi podpriemerný výkon, ale hovorím, poznám ich, ja viem, že chceli, ale dneska to nešlo. Pre nás to bolo nakoniec ešte také utrpenie, že do ďalších dvoch hráčov sme prišli, že jeden je v nemocnici a zašívajú ho a pravdepodobne má silný otras mozgu a Tvárdzik si podvrtol tak členok, že pravdepodobne potrhané väzy a vypadne nám najdlhšie, takže dneska zlý deň pre nás. My sme chceli využiť ten naučený program Trnavy a myslím si, že sme ho využili dokonale. Dá sa povedať, celý zápas sme boli lepším tímom, tak sme si to nejako predstavovali. Samozrejme, že tých situácií na gól sme mali viac a dneska sme tú efektivitu nepretavili do gólu. To je nám asi najviac dneska ľúto. Ale pred zápasom by sme možno odbrali po zápase trošku smutný, ale my ideme ďalej, pracujeme, keď chlapci budú takto pracovať. Ja verím, že aj tie výsledky prídu, dneska im nemám fakt čo vyčítať. Išli za víťazstvom, bojovali, dreli, makali to, čo sme si povedali. Na budúce možno trošku šťastia pribáre, lebo už druhýkrát nás obralo body, ale VAR je spravodlivý, tak ja verím, že to bude pokračovať ďalej, čo sa týka nášho výkonu. A držím palce Trnave v pohári. Tak defenzíva, áno, myslím si, že celý zápas bol v poriadku až na tie dve situácie ku koncu zápasu, kde nám už došla trošku šťava. My máme zatiaľ problém s tou šírkou kádra, ale aj tí, čo striedali hráči, tak odozdali všetko, čo sa dalo. Áno, ale my chceme zápasy vyhrávať a potrebujeme tie góly dávať. Dneska tá efektivita, ako som už spomínal, nás trošku nás zarezala. Tak ja verím, že v iných zápasoch to bude lepšie. Ten program je nahustený, máte veľa zranených hráčov, tak čo pred tým pohárom? Potrebujeme odpočinúť čo najviac, dať dokopy zdravých hráčov. Musím mať šťastnú ruku, aby som vybral tú základnú jedenástku systémov, aby sme sa trafili, lebo mal som plán, ako budeme hrať, ale keď som možno dneska videl tých chalanov, tak pravdepodobne siahnem k niečomu inému, tak sme to dneska riešili cez spolčas, lebo vôbec nám to nešlo a potom sme to trochu prehodili cez spolčas a už to o niečo bolo lepšie, ale aj tak to bolo veľmi málo, takže nás čaká ťažký super, ale ja verím, že odpočineme, že tí ľudia, ktorí prídu na štadión, že nám dajú obrovskú energiu a chalani ešte vymackajú tie posledné sily, ktoré v sebe majú, potom si to ligové kolo odkladáme, takže teraz sa budeme sústrediť na dva zápasy s Vislou Krakov a uvidíme, ako to dopadne. Možno niekto podceňuje tohto súperu, že je to druholigista? Oni hodnotovo sú niekde ten káder na úrovni nás, takže ja si myslím, že je to niekde 50-50. Viem, že sú v druhej lige, ale není sranda vyhrať poľský pohár, tú svoju kvalitu majú. Oni prišli trošku aj k obmene toho kádra, majú tam 7 nových hráčov, majú tam zaujímavých Španielov, cudzincov, takže ťažký súper. My trpíme na tú marotku, jediné pozitívum, že sa nám dneska Erik Daniel vrátil, inak sme na čísle 7 a plus dneska ďalší dva sú minus, takže 9 hráčov po druhom kole je strašne moc a hlavne kľúčových hráčov, tak musíme sa nejak s tým proste vysporiadať a popasovať. Ja ďakujem. Páči sa. Ten nový program má trošku vplyv na to? Aj v Trenčíne 0-0, dnes 0-0. Určite má. Ja poznám tie začiatky, že každú sezónu sa nám to opakuje. Veľa energie dáte aj do tých pohárových zápasov, do cestovania. Každé 3-4 dní hráte a ono, ja viem, ľudia, keď to budem hovoriť alebo opakovať, ľudia to budú brať ako výhovorku, ale ja viem zase tomu stúť, jak inak vyzerá, keď hrá na 7 deň a jak je to ťažké, keď už teraz boli, dajme tomu, pravdepodobne taká kríza došla, lebo predtým tie 3 zápasy sme aspoň fyzicky dobre vyzerali. Teraz sme vyhrali doma 3-0 nad ťažkým súperom zo Sarajevo, alebo teda Sarajevom, ale dneska nám to fakt nešlo. Aj dá sa povedať, že Tvárdzik a ktorým asi dozor,
Tak najhoršie je, že stále skladáme tú obranu štvorku, že stále sa nám tam tí hráči menia a teraz už sme došli do ďalšieho stopera, tak uvidíme, ak to vyskladáme teraz o ďalšie 4 dní, ale malo to určite vplyv. Zase nemyslím si, že úplne zásadný, lebo čo prišli hráči, ich nahradili, ale je rozdiel. Možno Tvardzika sa ťažko nahradzuje, hlavne v tej rozohrávke v ofenzíve, takže tam nám veľmi chýbal, ale už potom tí chalani, už si myslím, že išli na dno svojich síl, možno takto opticky to nevyzeralo, ale hovorím, že ja ich poznám a ja viem, že išli na 100%.